My máme tu ďalší kúsok. Je to vlastne suknička, sukničko, nohavice. Vlastne mi to zvýrazne nohy. Ukážu tú ženskosť. Tieto kraťasy majú celkom potenciál. Viem si ich predstaviť do naozaj pekných, vkusných a súčasných outfitov s nejakým voľnejším, áno, s voľnejším nejakým vrchom, kľudne možno s nejakou takou voľnou mikinou alebo aj tričkom, tielkom. Toto je naozaj taký celkom variovateľný a naozaj použiteľný kúsok. Maria zachyta každej slamky. Áno, dá sa s tým pracovať. Prejdeme ďalší kúsok. Je to denimová sukňa. Riflovina. To mám tiež rada. Toto je taká rada. Ak možno neviete úplne kombinovať, alebo možno nemáte možnosť mať nejaký veľmi plný šatník, stavte na tie jednoduché kusy. Naozaj ten kapsulový šatník premyslený, nemyslieť, ale práve že myslieť viac nad tým, čo si možno kupujete, vám môže veľmi uľahčiť robotu, ano. Aby ste vyzerali jednoducho a štýlovo. Riflovinu mám veľmi rada. Je to dobrý materiál. Táto džínsová sukňa je proste taký základný kúsok, s ktorým sa dá pracovať. Podľa mňa je to také nestarnúce. Je to stále moderné.